Dnes vás vítame s Igorom z John Deere 8345R. Sejeme nautilovou technológiou, siačkou Borzov, nie? Igor. Takže Igor, ak by si mi povedal vlastne, jak začala tvoja kariéra, alebo odkedy sa živíš touto prácou? Odkedy to robíš, alebo či ťa to baví, alebo aký máš k tomu tak celkovo vzťah? Tak ja to robím od mala. Od malička, hej? Ja to robím či doma, alebo vlastne toto je moja robota. Ja hospodárim aj na svojich pôdach. Takže ja to robím asi od nejakých 10 rokov. Ale máš, Igor, akože viacej hektárov, alebo len tak menej? Do 200 hektárov. Ale tak to máš dosť, pekne. Takže máš, predpokladám, aj nejaké svoje stroje, hej? Áno. No, tak to je paráda. Takže v tom svojom voľnom čase sa venuješ tomu svojmu hospodáreniu, hej? No, síce toho voľného času moc nie je. No, však práve, že aj dneska asi predpokladám, že budeš dlhšie siať. Roboty je kopa, jasné, že keď sa mi podarí, bude nedeľa voľná, keď sa nepodarí, bohužiaľ, no. Ale takže keď si dneska nadrobíš niečo, hej, tak... Hej. Nadrobíme, bude voľná nedeľa, ale tak. Ja to nesílim. Kľudne, aby bolo zasiaté a aby to bolo dobre správené. A čo tak vlastne pestuješ, keď tak doma? Väčšinou nejakú pšenicu, alebo... Pšenica, kukurica, jačmeň, repka. Aj repku ešte, hej? A teraz som za trošku hrachu a tak. Ja aj chová dobytok, takže... A začal si, Igor, vlastne robiť doma, alebo začal si v nejakom podniku, ako tú svoju kariéru nejakú tak v poľnohospodárstve? Keď to tak zoberiem, ja som vyučený strojár. No ja takisto. No. A ja som to začal robiť vlastne pomedzi školou, doma. No a potom prišlo k tomu, že tuto vypomôžem, tam vypomôžem, u toho vypomôžem. Že to išlo tak jedno s druhým. U toho som sa chvíľu zdržal, tam som sa chvíľu zdržal, takže... A väčšinou to bolo len také výpomocné práce, nebolo to, že už tu je to také ako viac. Že taký stálejší vzťah s firmou. Hej. Ale to bolo len na nejaké, ja neviem, horačku, alebo robili sme vlastne do tekvíc, jazdiť s kombajnom na tekvice. Hej. Do toho som sa dal, a tak potom postupne. Ale Igor, nechýba ti ten voľný čas, keď akože máš relatívne dosť hektárov a pracuješ? Ja si zase neviem predstaviť to, že by som mal sedieť doma. To je... Takže radšej niečo robíš, že si taký typ človeka, čo sa nerad nudí. Tak. Ja zase keď nemám robotu, že nesedím v traktori, tak som na dielni, mám nejaké zváracké roboty, jedno s druhým, vyrábam niečo, akože tak podnikov, keď potrebujeme niečo vyrobiť. A už je len taký ako môj, že nie záľuba, ale vyplniť ten čas, čo nesedím v traktori, tak trošku pohybu zase na dielni a tak. Tiež to není zlé. Igor, a tento traktor, takže to je vlastne 345, je John Deere, vlastne 8-čkové R-ko. To je nejakých 345 koní. Prevodovka asi E23, ak sme hovorili. Takže do tejto sejačky je celkom v pohode, že nechybajú nejaké konie, alebo... Počíš má krásne so 6 litrovou spotrebou. No tak to je výborné. Na to, že ťaháš 8 metrov. Vyzerá tá sejačka... Nie je to najľahšie. Už keď bol asi nejaký kopec, tak to už by bol trošku pocítil ten motor. Už by to niečo pocítil, hej, ale zatiaľ v podstate ideme 1600 obrátek, 6-7 litrov spotreba. To je výborné. Už trošku ten kopček tu aj hore, keď ideme, tak počuť, že už... Tak má čo ťahať, ono si človek myslí, že čak je to len, máš dole len disky. No ale není to len o tom. Má to ten odpor, to má. Veru. V podstate máme to aj na dosť vysokom prítlaku kvôli nerovnosti. Takže má to čo ťahať. A ten prítlak, čo aj teraz mi vlastne spomínaš, to môžeme potom povedať, to je vlastne kvôli tej nerovnosti, že kde potrebuje viacej, hej, toho prítlaku, tak ono si samo dokáže regulovať, hej? On si sám reguluje, prekopírováva
a ja už mu len Že nie je to vlastne, no ide o to, keby moc začali skákať tie vozíky, je málo prítlaku a pri takovejto nerovnosti je kopa osiva je na povrchu. Takže musím mu dať viacej. Môj pôvodný ten plán bol, že nebudem to až tak tlačiť, ale bohužiaľ kvôli tomu, aké to je ujazdené a kolajové, tak sa to inak nedá. No ten prítlak Igor je vlastne kvôli tomu, aby po celej tej šívke záberu bola rovnaká hĺbka, hej, kde sa na ako sa ceje. A každá jedna päťka je rovnako zaťažovaná. Oni sú vlastne ovládaní hydraulicky, hej? Presne. Tá sejačka vyzerá dosť mohutne, som sa trošku aj divil, keď som tú súpravu videl prvýkrát, že prečo vlastne za touto sejačkou není ten John Deere 8R 410, ale ten slabší. Ten Čajkovský vyzerá taký menší celkovo, hej, ale tak je to iná technológia, toto je no-till, tamto je strip-till, hej, tak asi aj... Ja doteraz som sedel napríklad s tým Čajkovským, jak som jazdil. A je tam trošku rozdiel, akože medzi tými traktormi je, ale zas, neviem, tam mne sa nepríde to, že sú trošku obmedzované tie traktory už elektronicky. Hej. Že príde trošku viac do záťaže, je obmedzený, vypne sa. Proste dá ho do parkovačky, aby sa niečo nerozbilo, alebo niečo také. A dajme tomu, tento znesie trošku viac. Ako je na pláne, že by sa mal vymeniť, lebo však nedržia sa traktory dlho. Vlastne už za nové osmičkové R-ko, hej? Za nové osmičkové R-ko. Zase celkovo posedenie novej osmičke a v tejto osmičke je neporovnateľné. Hej, tak kabína je asi aj väčšia, nie? V tej novej... Vieš čo, má tá kabína svoje výhody a svoje nevýhody. Tam je veľké plus tá otočná sedaňa, proste, že tam je ten priestor trošku ináč robený. Zas mne osobne tam vadí to, že tam není už plac za sedačkou. Odkladový priestor. Tu ešte ten odkladový priestor je, nič nezavadzia tu, máme, dobre, som nabalený veškerými vecami, keby sa, obleješ alebo niečo podobné. Takže musíš mať nejaké náhradné veci furt so sebou. Takže ten bordel tu síce máš, ale niečo potrebuješ. Hej. Čo do tej novej osmičky s tým priestorom je to tak, že pcháš to tak, aby ti to aj nezavadzalo, aby si mal. Ako aj tu sa dá vykladiť sedačka, ale nie až o taký úhol ako tam, hej? Tak. Dá sa, ale tá sedačka je celkom o niečom iné. Ako volal som aj s kolegom, sa bavili, hovorím. Hej. To je neporovnateľné. Tak ako... Po 2 mesiacoch, keď si do toho sadneš, ja som jeseň strávil v podstate len v tomto traktori. Spravili sme nejakých 2000 hektárov, takže... Ono, keď si vezmeš, ani tento traktor nie je starý, hej? Je to relatívne tiež nový stroj. Už má 2000 motorov. Nie je starý traktor a hlavne, pokým sa ho staráš, tak je... Tento má 2000 a najnovší je Matušov? Áno. Matušové R-ko na najnovšie, hej? Jak sme hovorili dneska, sejeme s Igorom tou novou technológiou so sejačkou Boržout. To je Igor kanadský výrobca tej sejačky, hej? Áno. Vlastne na Slovensku asi aj jediná táto sejačka. Áno, jediná v 8 metroch, inak je ešte 6 metrov prevedenie. Taktiež vaša firma. Áno. A tam tá sejačka momentálne stojí? Tam to stojí. Takže keď sú nejaké väčšie kopce alebo také, hej, je trošku lepšia, no dá sa s tým ísť trošku inak ako s týmto. Ako tu moc robia tieto oporné kolesá, ako som s tým robil aj nejaký ten svahovitejší terén, lepšie sa to trošku drží, ale zase je to 6 metrov, je trošku ľahšia. Igor, a ten hlavný rozdiel, Matúš mi možno že vysvetľoval, ale keď mi ešte povieš rád, budem rád, ten hlavný rozdiel medzi tým no-tillom a strip-tillom, tu sú tie taniere, hej, čo vlastne narežú pôdu. Narežú pôdu, uložia osivo. A potom sa naspäť zatlačí, hej? Naspäť zatlačí, hej. A vlastne strip-tillová je
podrieš. To je vlastne to pasové sianie, hej? Áno. Takže vôbec ten Striptil nemá tie taniere, ale tam sú tie podrývaky, hej? Tam sú tie podrývaky, hej. Takže to je vlastne ten hlavný rozdiel medzi tým Nautilom a Striptilom. Ale lepšie je, to aj Matúš spomínal, že vlastne keď niekto začína s touto bezorebnou technológiou, lepšie je začať Striptilom a následne pokračovať ten Nautil, hej? Môže byť aj tak. A nie je asi dobre tiež, keď teraz sa vlastne seje touto technológiou Nautil a nárok by sa tu... Niekto povie, že na čo robím Striptil, keď idem do Nautilu. Áno, každý v tom má trošku inak. Buď robím s tým, alebo robím s tým. Aj napríklad tuto je, aspoň pri tejto technológii, je po kukuricách je to, ja by som to povedal, že zatiaľ medzi tými sejačkami všetkými asi čo viem, neprekonateľné. Hej. Ohľadom toho, že mal som tých Takže celkovo je dosť dobrá akože spokojnosť s touto sejačkou, hej? Ja som veľmi spokojný. Ako je to, nie je to sranda, akože s tým jazdy, čo sa týka aj po cestách. No, šoféri sú dneska takí, akí sú. Každý sere na teba, že či si v súprave 30 tón, alebo ako si. Nejako sa mu uhni, nejako sa toto. Ja osobne sa nevyhýbam. Sejačky, tie Boržov, že sa nevyrábali ani v takej šírke, tých 3 metre, neviem, tu je povolených 3 metre, hej? U nás. 3 metre, hej. Prípravná šírka. Mi hovoril Michal, že až potom začali vyrábať, že najmenšie čo bolo asi 3,5 sa vyrábala v Kanade. A až potom sa začala vlastne vyrábať na požiadavku tie... Zistili, že vedia ísť ďalej do iných krajín, kde je povolená šírka iná. Ale týchto akože sejačok, tak celkovo vo svete, že aj sa predá nespočetné množstvo. A Michal mi aj spomínal do roka, neviem aký vlastne... Veľa kusov toho. Hlavne... Vlastne teraz oni spravili aj na ten presný výsev. No to je niečo nové u nich tiež. Mali sme sa ísť na to pozrieť a neviem ani kde sa nachádzajú, ani nič. Lebo keďže je robota, tak... Ale niekde tu v Európe to už funguje? Akože? Na Ukrajine to testujú, je to v testovaní. A keby to relatívne bolo dobré, aj to by mohlo byť zaujímavé, aj či kukurice, či slne, či celkovo presný výsev. Ja som to chcel vidieť, že ako to funguje, lebo sú tam trošku iný systém vozíkov je tam. Že nebolo by to tiež na škodu, keď jazdíš s týmto, tak tiež nie je na škodu vidieť aj nejaké vylepšenie alebo nejaký postup dopredu. A Igor, a keď sa môžem opýtať, jazdil si aj s nejakou inou značkou, akože vlastne do sejačkou technológie Nautil? Nie. Iba s touto Boržou, hej? No viem, že na Slovensku jazdia viacej, ale zaujala ma súprava, to tiež bolo 8R a sejačka Kinze, asi 24 riadková, nie? Áno. Takže to bolo tiež také zaujímavé, ale tá súprava asi už ani nebude asi robiť v tomto čase. Oni asi aj dosiahli už. Videl som ešte nejaké fotky do tých nejakých medziplodín, ale či ešte robia. Ale už je to poriadny záber tiež, akože 24 riadkov. A Kinze to je asi tiež americká značka, nie? Áno, ako Kinze nie je zlé. Ale tak keď sme boli na tom dni Pola a bolo tam vlastne porovnávanie medzi vlastne tými Striptil, Nautil sejačkami, tak by som povedal, že tam bola nejaká tá sejačka Sly, Novaga tam mali a ešte niečo. Myslím si, že asi najlepšie sme vyšli z toho Boržov, hej? Tak je to celkom iná váha. Ten Sly je lahúčky,
to je nič, to chodí po vrchu. A veľa pomáhajú tie oporné kolieska, hej? No, ono napríklad, keby si videl tu v tých 6 metroch, tie oporné kolesa tam není, ale ona proste má ten svoj doraz. Aha. A ona proste už sa len doprúži na pätkách. Ona sa tá mašina, by som to povedal, že až tak zdvihne do luftu. Vlastne celá tá váha ide na tie pätky. Aj celá váha... A Igor, a zásobník na tej 6 metrovej a na tej 8 je taký istý, alebo tam je menší zásobník? Zásobník... Zásobník asi tiež je rozdelený aj na sekcie, nie? Hnojivo, osivo? Ono to je rozdelené na 3 bunkre. Do toho stredového sa dávajú také nejaké drobnosti, malé výsevy. A tak, po prípade, keď chcem dávať nejakú močovinu s malou dávkou, tak dávam to. Ale inak to je jedno, do ktorého dáš čo. Hej. Jak ti vyhovuje. Podľa toho, jakú dávku dávaš čo. Keď dávaš 200 kg osiva a ideš dávať 80 kg hnojiva, tak si dáš toho, čo dávaš viacej, tak dá si do toho väčšieho bunkra. Takže nie je to obmedzené tak, že v tomto bunkri musí mať hnojivo, v tamtom osivo, hej? Ako si to rozdelím, tak to budem mať. To je čisto len na mne. Jak mi to bude vyhovovať, čo sa bude lepšie sypať. A čím viacej sypem, tak tým do toho prístupnejšieho by som povedal, alebo do toho väčšieho, aby som robil nejaký výkon, už keď stojím. A momentálne sejeme círok. Hejže, a ide hnojivo. Tak. Ide hnojivo. 100 kg vlastne s osivom a 100 kg do medziriadku. Do medziriadku. A tá technológia mi aj spomínal, aj Ľubo. A technológia medziriadek som aj zabudol, ako sa volá. MRB. MRB, hej. To sú vlastne hneď tie disky na začiatku, hej? Tie disky prvé na začiatku, hej. Asi tu sa dávajú šialené výsevky, takže nejako sme to rozdelili. Keby šla nejaká malá dávka hnojiva, tak to dám čisto len s osivom a MRB nepoužívam. Ale keďže to ide do takéhoto množstva, tak som to rozdelil vlastne, že to MRB dáme. Ale sme to tak skonštatovali. A tu pozerám, že máš ten monitor aj Topcon. Tam máš presne nastavené, hej, to NPK, círok, Amorphos, aká dávka, všetko sa dá nastaviť pekne. Tak. Sejeme to rýchlosť 10,1, 10, hej? Okolo 10 km/h, hej. Taká je aj odporúčaná rýchlosť, alebo? Toto má prednastavené. Do tých 10 km/h. Záleží na tom, že čo celkovo seješ, ale je tam predpísaná rýchlosť. Takisto je predpísanú rýchlosť máme aj na tom druhom, do tých 10 km/h. Už keď prekročím rýchlosť, upozorním, že som prekročil, že nedáva to množstvo osiva, ktoré je dané na tú rýchlosť. Vlastne keď kalibruješ, tak motorček sa točí podľa tej rýchlosti, ktorú máš napísanú, 10 km/h, a on podľa toho kalibruje osivo. Dobre, Igor, tak ja ti prajem, hlavne aby sa ti darilo nielen po pracovnej stránke, ale aj po osobnej stránke. Hlavne ti prajem veľa zdravia a nech máš aj naďalej chuť do roboty.